plavky sa nosia v Austrálii? Ja som si plavky nekupoval už aspoň 30 rokov. Tak sa ukážte. Poďte, prejdite sa. Ale veď vám pristanú. A takéto si minule bral aj pán Dvornický na domašu. Ale keď chcete, ja vám ešte nejaké pozriem. Otec, vy ste sa zbláznili? Prečo? Sú moc odvážne. Ale Austrália? Oltár? To čo vám napadlo? Veď som povedal, že všetko vysvetlím. No tak nech sa páči, vysvetľujte. Keď umrel Hrča, len som si zrazu nejako uvedomil, že ani ja neviem, koľko mi ešte zostáva času do konca. A oltár s tým ako súvisí? Vždy som túžil dať ho postaviť mojej nebohej Betke. A teraz, keď máme toľko peňazí... A Austrália? To čo má znamenať? Ešte s Hrčom sme sa tam kedysi chystali. A keď tam máme tú rodinu? Veď to bude stať majetok. Aha. Teda tak to je. No prosím, ak máš problémy to zaplatiť. Otec, o peniaze tu predsa vôbec nejde. Tu ide o Simonku. No, keď teraz začnete míňať peniaze, okamžite sa začnú šíriť klebety. A keď sa k Simonke dostane čo i len jedna z nich... No, paroma, prepáč. To mi nenapadlo. No a kde vy žijete? Veď tu sme na dedine. No, ak si nedáme pozor, tak sa prevalí ešte aj to s mojou vírou. A ja, že ty mi len nedopraješ? Otec, o to tu predsa vôbec nejde. No tak vidíš, keď človek príde o blízkeho, hneď začne robiť somariny. Otec, nehnevajte sa. Ja sa nehnevám, ja som všetko pochopil. Všetko ruším. Austráliu aj oltár. Čaute. Zaplatíš mu to, nie? Ale jasné, že mu to zaplatím. Oh, tak. Kde je pán Plesník? Išiel domov. Bermudách. Aj to zaplatím.